poradí druhý majiteľ žltého trička. V rámci 101. ročníka Vincenzo Nibali v lani vyhral Giro d'Italia, celkovú klasifikáciu druhej najvýznamnejšej Grand Tour a vyhral ju vo veľkom štýle s obrovskou suverenitou. Nedal šancu zvyšku sveta. V tomto roku by chcel ovládnuť poradí druhý majiteľ žltého trička. V rámci 101. ročníka Vincenzo Nibali v lani vyhral Giro d'Italia, celkovú klasifikáciu druhej najvýznamnejšej Grand Tour a vyhral ju vo veľkom štýle s obrovskou suverenitou. Nedal šancu zvyšku sveta. V tomto roku by chcel ovládnuť